V dnešnom videu som zhodnotil zo pár kanálov mojich fanúšikov. Ak sa chceš objaviť v ďalšom videu, tak si počkaj na pokyny, ako sa zapojiť. Takže toto sú všetky komentáre, ktoré mi napísali a môžem sa vrhnúť rovno na prvý. Budem hodnotiť grafiku, vzhľad kanálu a videa. Takže ako prvého tu máme Spiky. Banner celkom fajn, vidno, že má rada Minecraft, Brawl Stars, má tu svoje meno, 3D a banner v pohode. Miniatúra celkom fajn, je to spajek vlastne modrý a do pozadia by som možno pridal nejaký pokročený papier, lebo to biele nevyzerá moc dobre. Ďalej tu máme vzhľad kanálu, domovskej stránky má, aj keby som moc nedoporučoval to nadávať hneď prvé ako pre vás, lebo YouTube to moc dobre nedoporučuje. Videá nejaké máš, shorty máš, zoznamy máš 2, ich by som možno aj pridal viac. A to, že máš 27 videí, shortov, určite by som pridal viac zoznamov a do komunity prispievaš celkom často. Takže by som sa vrhol na nejaké video, budem hodnotiť najnovšie, najpopulárnejšie a najstaršie. Takže najskôr dáme najstaršie. Jak nainstalovat Brawl Stars na počítač. Takže tady si musíme vyhledat LD Player. Tak. Určite by som pridal nejakú hudbu. A musíme si to nainstalovat. Tak, Tu nám máš prázdnu scénu, ktorú by som určite vystrihol. Dobre, najstaršie video. A teraz to porovnáme s najnovším. tak nic. Zase žiadna hudba. Nic, prosím. No, zby, ne, z toho nebude nejlíp Brawler, ale to je můj poslední. No, toto je video, prostě ako otváraš Star Dropy, to je výborný content. Najpopulárnejšie máš Star Dropy Pakta. Ano, a dneska si něco povíme o Star Dropech. Každý z vás asi zná Star Dropy, Zase žiadna hudba. je to taková klasická věc v Brawl Stars. No, tak já myslím, tak jdem na to. Šance. Jdeme na další. Brawler je No, takže videa máš také v mide. Moc si sa akože neposunula v tom kontente, lebo som videl, že najstaršie video máš pred mesiacom. Aha, ty si mesiac na scéne. Ale za ten mesiac si sa mohla určite dať čo zlepšiť, mohla si sa v niečom zlepšiť, takže čakám, že to ešte príde. Shorty ani nejdem hodnotiť, to je... Víte, co je na Star Dropech divné? To free od Berry. Ja už shorty netočím, takže už si nezastávam shorty. Takže shorty moc nejdem hodnotiť. Takže za grafiku a profilovú ikonu by som dal 6 bodov. Za výzor kanálu, miniatúry by sa mohli isto zlepšiť. To sú také 4 a výzor tak 5 bodov a videa tiež takých 6. Takže ti dávam 16 bodov z 30. Si v krásnom strede, takže určite máš ešte dačo zlepšovať. Ako druhého tu máme Motlavas, banner žiadny, profilová ikona, neviem. Máš komunitu, jeden zoznam, videá, domovskú stránku, videá sú... Tak jo. Kámo, můžeš mi pomoct? Děkuju. To je líto kompanie, ale tak to nevadí. Je to proste gameplay, nemám ti na to čo povedať. Takže grafika 1 bod, výzor kanálu žiadnej miniatúry, takže ti dávam krásne. Máš nejaké videá, máš aj nejaký zoznam, tak ti dám aspoň 2 body. Takže 4 body z 30, výborné hodnotenie a my sa vrhneme na posledný kanál, ktorý vlastní Aleky. Takže banner je fajn, možno by som premenil tú fialovú, ale nechám to na teba. Miniatúra je tiež dobrá, aj keď som si všimol, že na Discorde máš o mnoho lepšiu miniatúru než semka, takže určite by som si ju prehodil, lebo no. Hobbies máš dosť krátky. Komunitu máš dosť dlhú. Zoznamy nejaké máš. Videá tiež máš, to málo ale. A domovskú stránku máš tiež. Tu by som ešte pridal nejaký zoznam, napríklad Huna,
keďže tie príbehy majú dosť veľa zliadnutí, tak by som pridal samostatný zoznam, takže semka. Ešte preto pred vás by som dal semka dole. Videa by som dal úplne hore a do stredu by som dal ten zoznam s tými príbehmi, pretože tie majú asi všetci radi. Miniatúry sú v pohode. Tieto miniatúry sa zdá, že sú dosť ľahké, ale aj tak ti priniesli čísla, takže asi to má niečo v sebe. V pohode. Napríklad táto sa mi dosť páči, alebo táto je dosť dobrá. Pozrieme si najstarší video. V dnešním videu si zahrajeme zase rankedy, což znamená, že nejhorší série se vrací. Vedou tu Unreal je zpátky. Myslel jsem si, že mě tenhle rok nenaštve nic víc, ale pak jsem zjistil, že na Vánoce nebude snížek. Už je tady dej odběr ty nube, ať máme do konce roku 1000 odběratelů. Bude pracem? To tomuhle říkám jako dobrý loot. Hnedka přistanu, brokovnice a... Žiadna hudba. Jarko, není co řešit, úplně v pohodě. Pohoda, tak jo. Bol tam vtedy už nejaký edit, takže teraz si pozrieme to najnovšie a uvidíme, ako si sa posunul. Ve dnešním videu jsem se rozhodl, že si zapnu mikrofon v Robloxu, ale co jsem ještě nevěděl, co mě čeká. Já bych chcel free Robloxy. Tak pojď sem! Zpracovat! Běž do p***, ty se budeš učit, bys věděl gramatiku, blbečku. Zdal v noci o mistru Beastovi, jak je kavají u hen a jsem se z toho, tak jsem si... Intro v pohode. Robloxy. Tak pojď sem! Chceš jednu radu? No, povídej. Vidíš tam to? No, vidím. Nechoď tam. Pouštěl jsi tam bany. Ne, já bych se tam v životě nepodíval, prosím, kámo. Tak já dám. To je? Co to je? Co to je? Tahle hra stačila asi. Než se vrhneme na další hru, mohli by se mi tady dát like a odberte se. Dosť v pohode edit. V pohode video. A teraz si pozrieme ten najpopulárnejšie. Bereme ty nejsmutnější příběhy brawlerů, ale předtím by to chtěl pochopit nějaký kolem čeho se Brawl Stars vlastně točí, a to je Star Park. Star Park. Zábavný park plný zábavy, nebo aspoň tak si ho normální člověk představí. A málo kdo si uvědomí, že to má hlubší příběh. V pozadí Star Parku se dějí experimenty a vytváří se tam brawleři. Nebo se tam mění jejich schopnost. Většina brawlerů byli pracovníci nebo aspoň návštěvníci Star Parku. Je teorie, že Star Park manipuluje se vzpomínkami lidí. Samozřejmě to je jen teorie, ale odkazoval na to teaser na Star Park. No, posuďte sami. 楽しそうですね。もっと見てしましょう。 Ak si tie titulky robil ty, tak cením. Intro, celkom v pohode. A ovládne ho moc, se stane strážcem mezi světy. Duch ho varoval, že přijetím této role... Vidím, že si tu dal dosť veľa príbehov. Dúfam, že si to aj označil v komentároch, akože. A? Ani tu žiadna animácia. Ale máš tu zase napísané, že animácia vo videu nie je. Jejich vzpomínky na ně. Dobre, no tak a toto bude už koniec, ale ešte si zhodnotíme tento kanál, sa skoro zabudol. Takže, grafika 7 bodov, ten banner by sa mohol ešte troška zlepšiť. Ja viem, že môj banner není nič moc, ale HVK býva väčšinou o tom, že tí, ktorí hodnotia, sú najväčší frajeri, takže tak. Videa máš v pohode, to by som ti dal určite 9 bodov, pretože vidno, že na nich tvrd makáš. A miniatúry som už hovoril, že sú dosť dobré, takých 8 bodov. Takže celkovo dávam tomuto kanálu matematika level 1000, 9 plus 8 plus 7, 17 a 24 z 30. A toto je už všetko. Ak sa chceš objaviť v ďalšom videu, tak napíš do komentárov tvoje máma.